uvedomujeme, že vzdelanie je základnou podmienkou zabezpečovania fungovania tohoto štátu a základnou podmienkou konkurencie schopnosti Slovenska ako takého. Mali by sme sa spýtať sami seba, prečo za posledných 10 rokov neprišiel na Slovensko žiaden nový veľký investor. Nie je to preto, že Slovensko by zmenilo svoju polohu alebo by bolo menej rozvinuté. Je to preto, že na Slovensku chýba vzdelaná pracovná sila, ktorá by dokázala, možno ani nie je tak vzdelaná ako kvalifikovaná pracovná sila, ktorá by dokázala plniť základnú konkurenčnú podmienku.